No, takže tu máme ďalšiu nedelu. Zdravím všetkých, koho veci zaujímajú, o ktorých ja rozprávam. Takže tento týždeň budem rozprávať o stavbe cesty prvej triedy, ktorá je na pozemkoch katastra obce Nadabula. Aby sme začali od začiatku. Nadabula nikdy nepatrila Rožňave. Hej, to sme si už prebrali predtým. Takže skôr či neskôr dojde k vyriešeniu situácie tej, že kataster Nadabule ako obce sa vráti ako majetok obci Nadabula, lebo toto vákuum, ktoré vzniklo nejakými komunistickými rozhodnutiami, bude raz ukončené a ak Pán Boh dá, budem sa snažiť sa stať starostom dediny, aby som mohol vrátiť dedinčanom alebo občanom obce Nadabule to, čo im patrí a všetky tie možnosti, ktoré im patria v súvislosti k ich majetkom. Čiže ide o to, že od Rožňavy, od Malej stanice alebo od Kruháča pri Malej stanice sa ťahne štátna cesta prvej triedy, ktorá nie je a končí až za Nadabulou, kde sa pripája k starej Betliarskej ceste. A táto cesta nie je nikde evidovaná tak, ako nie je evidovaná ako hrádza. Takže toto sú hlavné problémy obce Nadabulej a mesta Rožňava, lebo mesto Rožňava nejakým spôsobom podhodilo pôdu cestou slovenského vodárenského priemyslu, ktorý je v tom takisto zapletený slovenskej správe ciest, ktorá si na nej postavila cestu a ktorá k nej nemá dodnes žiadne vlastnícke práva. Takže takisto ako hrádzu postavila Banská Bystrica a nikdy ju nedoložila do katastrálnej mapy, lebo sa nevyrovnala s pozemkami pod svojou hrádzou, ktoré sú dodnes súkromným majetkom. Takisto ani cesta prvej triedy, ktorá ide cez ornú pôdu v Nadabulej, nikdy nebola vysporiadaná s majiteľmi. Takže dochádza mi k tomu, že ak sa jedná jeden ucelený systém ornej pôdy, ktorý bol na druhej strane železnice z pohľadu Nadabulej, boli to jednotlivé kúsky pôdy, ktoré nejaké jednotné rolnícke družstvo neobhospodarovalo, pretože si na nich sadili do tej doby, kým tam nenatiahli cestu sami dedinčania svoje produkty alebo svoju kapustu, zeleninu, čokoľvek. Boli to rozparcelované malé pozemky ornej pôdy, ktoré dodnes sú rozparcelovanými ornými pôdami. A potom prišlo rozhodnutie komunistov, že tu postavíme cestu. A rozdelili tieto pozemky na väčšie a menšie kúsky s tým, že tam postavili cestu, aj most cez Slanu, aj všetku infraštruktúru s tým, že nikdy sa nevysporiadali s majiteľmi týchto pozemkov. A došlo k tomu, že v dnešnej dobe, ak by to bol ucelený pozemok, tak jeden z tých poľnohospodárskych subjektov, či je to Gemenská Poloma, či je to pán Žolt Kiša, ak sa neviním, by si predajal túto pôdu, aby na nej sadil. Či už by to bola kukurica, pšenica, čokoľvek by si to uznal. A za používanie tejto pôdy každý rok by musel platiť vlastníkom nejaký nájom. Že tým pádom, že je tam postavená štátna cesta, ktorá nikdy nebola zlegalizovaná, všetci vlastníci týchto malých kusov pôdy môžu utrieť hubu, lebo nikto ich nepustí na tie pozemky sadiť, lebo sú rozdelené cestou. A nikto nechce jesť kontaminovanú zeleninu, ktorá je zasadená vedľa postavenej cesty prvej triedy, ktorá nikdy neexistovala. Takže občanom bola zobratá možnosť aby slobodne rozhodovali o tom, akým spôsobom budú nakladať svoje ornej pôde, a štát alebo slovenská správa ciest si zobrala ich pozemky bez toho, aby sa vyrovnala s majiteľmi pozemkov, čo je
nepredstaviteľné v demokratickom štáte, lebo pokiaľ je to môj majetok, ja rozhodujem o tom, akým spôsobom s ním budem nakladať. A keď ho chcem niekomu prenajať, aby na ňom sadil, tak mám plnú možnosť podľa zákona takto vykonať, keď mi niekto ponúkne možnosť k tomu, aby som túto pôdu prenajal. Lenže túto možnosť už od postavenia tej cesty, kde počítam takedy v 80. rokoch, pomaly 30 rokov títo ľudia sú ukracovaní o ich právo rozhodovať o svojom vlastnom majetku. Takže pozrite sa na to tak, ako je. Hneď za tým kruhovým objazdom, ktorý je pripojený k mostu, je pozemok slovenského SSC, Slovenská správa ciest, ktorý bol nejakým spôsobom delimitovaný. Potom je tam pozemok slovenského vodárenského priemyslu a potom už sú tam nejakí právnici z Rožňavy, ktorí pokupovali pôdu už v roku 2017 tým, že vedia, že príde k tomu, že sa bude delimitovať a že štát bude odkupovať tie pozemky, tak ako Bugárda, keď vedia, že sa bude stavať diaľnica a poodkupoval pozemky pod oným. A takisto naši právnici v Rožňave kúpili pôdu v 2017 tým, že ju kúpili ako ornú pôdu alebo ako za trávnatý porast a vedia, že na nich je ilegálna cesta a ani s tým nerobia. Takže takto začína právo v Rožňave. A potom, keď sa dostaneme do katastra obce Rožňava, Nadabula, tá cesta presne tam, kde vchádza do katastra Nadabula, je na pozemku pod číslom listu vlastníctva 28. 28 patrí našej rodine a má ho pán Helpen. Povedzte mi, keď v našom prípade v 78. roku mama kúpila pozemky od pána školníka Pavla, ktorého otec zomrel, a všetok jeho majetok sa previedol na moju mamu podľa kúpnej zmluvy, o ktorej máme my doklad. A je tam presne napísané, že pozemok list vlastníctva 28 patril pánovi školníkovi. Takže pán školník bol majiteľom listu vlastníctva 28 a teraz pán Helpen je majiteľom listu vlastníctva 28, ale my už nie sme. A nikto z našej rodiny nikdy nepredal list vlastníctva 28. A to je, kde tá cesta vchádza do Nadabulej. Tam, kde cesta vychádza, v tej istej kúpno-predanej zmluve je napísané, že je to list vlastníctva 122. Hej. A to je tiež náš pozemok, lebo list vlastníctva 122 bol takisto kúpený mojou mamou v roku 78. Takže aj tam, kde cesta vchádza do Nadabulej, aj tam, kde cesta vychádza z Nadabulej, sú pozemky, ktoré patria nám. Jeden z ten pozemok má pán Helpen a druhý z tých pozemkov má pán Fabian a Slovenská republika cestou obvodného úradu v Košiciach. Povedzte mi, keď niečo kúpite v 78. roku, čo je zapísané v kúpno-predajnej zmluve ako náš majetok, akým spôsobom v 90. roku rozhodlo mesto o tom, že vráti tieto pôdy Slovenskej republiky. Nikdy táto pôda nepatrá Slovenskej republike, lebo stále patrila súkromnému vlastníkovi pánovi školníkovi. A potom obvodný úrad, ktorý dostal plnú moc nad týmto pozemkom, bez toho, aby mal akýkoľvek právny doklad k nadobudnutiu tohoto pozemku, predal určitú časť pánovi Fabianovi. Takže otázka je, akým spôsobom sa dostali páni Fabian a pán Helpen k našim pozemkom, ktoré sú jednoznačne uvedené v kúpno-predanej zmluve ako pozemky pod listom vlastníctva 28 a 122. A ktokoľvek sa vyzná v katastrálnych mapách alebo aj sa nevyzná, pozrite si, kde vchádza do Nadabulej cesta. Z hornej strany od Betliarskej cesty a kde vychádza z Nadabulej za Futrinkavcov a tam máte, tam to je parcela listy vlastníctva 28 a 122. Takže v minulosti každý z našich rodičov trpel určitým spôsobom alebo určitou formou nátlaku komunistov. Takže ani pán školník, ani môj otec, ani moja mama, ani nikto nemal úplnú právomoc slobodného rozhodovania. Takže keď
komunisti od vás dačo chceli, dokopali vás do toho, ak to bol verejný záujem, lebo vám povedali, alebo to podpíšeš, alebo ťa dáme zavrieť do Jáchymova. A takýmto nejakým spôsobom pán Školník bol donútený k tomu, že nejakým spôsobom nechal postaviť tú cestu na svojom pozemku. Ale títo komunisti na ňo natlačili, ale nikdy nedotiahli veci dokonca k tomu, aby si dali tú námahu, aby oficiálne previedli tie majetky na listoch vlastníctva. A dodnes sú tie listy vlastníctva majetkom iných osôb. Takisto ako všetky pozemky občanov na Dabulej, na ktorých je postavená štátna cesta, sú majiteľmi celkového pozemku. Takže oni majú jediné oprávnenie na to, akým spôsobom rozhodnú, že bude nakladané. Keď oni si chcú na tej zastávanej časti postaviť svoj rodinný dom, lebo tam majú už cestu a na tú sa dá postaviť rodinný dom, môžu každý jeden z nich postaviť na ňo rodinný dom. Alebo umiestniť stavbu, lebo je tam čierna stavba, na ktorej umiestnenie navrch čiernej stavby zákon nevyžaduje žiadne povolenie. Lebo už keď na vašom pozemku je štátom garantovaná čierna stavba, vy keď postavíte na tú stavbu ďalšiu stavbu a zavriete tú cestu a nepustíte tam nikoho, nikto vám nemôže ničo robiť. Takže problém není tu to, není otázka tá, že či mesto Rožňava ilegálne zobrala na Dabulu. Zobrala. Dodnes není žiadny dekret občanov na Dabulej o tom, že by súhlasili s tým prevodom majetkov mesta. Potom nejaký pán, neviem kto, Herško alebo ako sa volal, previedol nejaké parcely z mesta na Dabulu. Ale treba si uvedomiť, že pokiaľ Rožňava bola, alebo Nadabula bola pričlenená k Rožňave, v Rožňave prebehol rojeb v roku 2001. Hej, tak keď prebehol v Rožňave rojeb, a keď Nadabula patrila pod Rožňavu, prečo bol rojeb vykonaný v Nadabule až v roku 2008? A prečo sú niektoré rozhodnutia v listoch vlastníctva z katastra z Nadabulej vedené ako na základe rozhodnutia rojebu z roku 2012? Keď rojeb bol 2008, každý dostal svoju pôdu naspäť, o kom rojeb rozhodol, že ju môže dostať naspäť v roku 2008. Ale niektoré štátne orgány dostali svoju pôdu naspäť na základe rozhodnutia rojebu spätne po 4 rokoch v roku 2012. Ako? Nijako. Pozrite si pozemky okolo Ďuránovho pozemku, nášho suseda okolo Agrostavu, lebo ja nebudem to ani volať Ďuránov pozemok, lebo to je bývalý pozemok Agrostavu. Pozemky okolo Agrostavu majiteľov, napríklad pani Patinovej, nikdy neprešli rojebom. Ale všetky ostatné pozemky, ktoré má v Nadabulej, prešli rojebom. Takisto Šubertovci neprešli rojebom. Ostatné parcely, ktoré majú pod listom vlastníctva 331 a 330, prešli rojebom. Takže prišli títo rojepáci, tieto slepé myši a vybrali si len tie pozemky, ktoré vedeli odôvodniť a ktoré nemali žiadny konflikt so štátnymi pozemkami alebo s mestskými pozemkami. Ale tí pohlavári mesta už dávno vedeli, že ukradli pôdu a už aj cez rojeb, aj cez prvý, aj mestský, aj cez druhý hovorili, nie, to nie sú už orné pôdy. A orná pôda to je dodnes, je to dokázateľné. Ja už mám dokumenty z Generskej polomy, z JRD, mám dokumenty odtiaľ. Je jednoznačné, že celé toto, čo vy si tam spískali ako mesto, je jedna veľká habaďúra. Všetci pôvodní majiteľe, alebo nemôžete kúskovať ornú pôdu. Vy nemôžete vybrať 60 alebo 70 alebo 100 metrov z ornej pôdy a presunúť do zastávaného územia. A toto ste urobili. Kus pôdy pani Patinovej, ktorá začína na jednej strane Agrostavu a končí na druhej strane Agrostavu nejakými 6 metrami štvorcovými. Ste vybrali nejakých 150 metrov a preložili ste ju do zastávaného územia. No ako ste rozdelili ornú pôdu, keď na ornú pôdu v nezastávanom území nemôžete šiahnuť. A tá pôda bola stále v nezastávanom území. A vy ste si rozhodli, že teraz to už je zastávané územie, natiahli ste si tam hranice. Takisto z vedľajších parciel. A zrazu tie najbližšie parcely, ktoré sú na mojom pozemku, sú mestské pozemky. Ako ste k ním ako mestu došli? Od koho ste ich kúpili? A ja vám garantujem,
Ja vám garantujem, že ja už mám papiere, ktoré dokazujú, že vy ste tú pôdu nikdy nekúpili, nikdy ste neboli majiteľom. To boli listy vlastníctva 27, 28, 26, 25, 23, 24. A boli lebo Mlynský potok tiekol na hranici s týmito poľnohospodárskymi pôdami, ale potok nikdy netiekol v Nadabulej pred našim domom, pred domami, ktoré sa kedysi volali Hušták, tam nikdy netiekol potok. Až potom, keď dedinčania povedali, že už je mlyn nefunkčný, prečo nám tu tečie Mlynský potok poza záhrady, potom ste preložili potok dopredu, popred naše domy. Ale tam bola dakedy cesta, tam bola dakedy konská cesta, alebo vozová cesta. A vy ste zabudli na to, že mapy ministerstva obrany, mapy určitých štátnych orgánov budú v rozpore v digitalizácii s tým, čo vy sa snažíte ako kataster dokázať. A nedokážete už teraz nič, lebo ja všetky tieto mapy mám a vám presne zdokazujem na súde, akým spôsobom ste prešpekulovali celý agrostav a akým spôsobom ste vyňali. A keď si otvoríte momentálnu katastrálnu mapu a ťuknete si do kolónky typ poľnohospodárskej pôdy, presne tam vám vyskočí, že celý agrostav je orná pôda. Nikdy nebola vyňatá z fondu ornej pôdy. A každý, či je to Zdechoval, či je to Petro, každý tvrdí, to všetko je fajn, to všetko je a pán Ďurán povie, ja mám geometrický plán. Geometrický plán je len papier. To nič neznamená. O platnosti geometrického plánu v rámci spornosti hraníc rozhoduje súd. Takže to, čo vy máte, pán Ďurán, geometrický plán, no majte si ho, ale my budeme mať svoj geometrický plán. To, že vy ženíte našho geodeta zo svojho pozemku a pôjdete, že sa vám stráca pošta a že ho nepustíte až po súdnom rozhodnutí, nedáva absolútne žiadny zmysel. Lebo viete, čo urobíme? Otvoríme našu bránku z našej strany, tú vnútornú, ktorú vy ste nám zastávali, otvoríme a povieme pánu geodetovi, choďte tadiaľto na náš pozemok a stadiaľto vymerajte. Vy nemáte nejakú možnosť na to, aby ste nás odizolovali od nášho pozemku, lebo tá bránka išla do nášho pozemku. Hej. Takže tá bránka, ktorú vy sa snažíte zastaviť vlastným čínskym plotom a ktorú sa snaží zastavať Šeďo svojím plotom, je stále funkčná brána, je naša. Vy ste na ňu položili kladku, aj pani Šeďová na ňu položila kladku. S tým, že ste preložili ruky do nášho pozemku a tú kladku ste položili z našej strany, to je bezpredmetné, lebo my sme na náš plot nikdy kladku nedávali. My tie kladky odstrihneme, lebo nie sú naše, ale sú na našom pozemku, otvoríme bránku a povieme geodetovi, tadiaľto pán geodet. A on príde na váš pozemok z našej strany pozemku, na ten pozemok, ktorý vymeriava na nás. A keď sa vám to nepáči, zavolajte policajtov, lebo aj náš geodet si zavolá policajtov. Takisto ako si pán Ďurán Deneš zavolal policajtov, keď išiel vymerať pozemok, ktorý mu zabrala pani Šeďová s pánom Šeďom. Prišli z mesta a povedali, nech sa páči, pán geodet, budete tu vymeriavať. Že pán Palacko, pamätáte sa? Alebo pán Takáč, ktorý z vás to bol. Jeden z vás to bol. Takže takto to funguje. Keď vás jeden sused nepustí, toto štát presne ošetril. Vy, pán Ďurán, môžete hovoriť, že až keď prídete mať súdne rozhodnutie. Aké súdne rozhodnutie? Geodet má štátnu pečiatku, vy nemáte nič. Vy máte rodinný dom a ste povinní trpieť úkony, ktoré sú v prospech spoločnej veci. Či veríte tomu, že je spoločná vec to vysporiadať si hranice pozemkov pod vašim pozemkom, či neveríte, to je váš problém. To sú staré veci. Takýchto chytrákov, ktorí nepustili geodetov na svoj pozemok, bolo už aj za Márie Terézie, aj všade a všetci nakoniec museli pustiť, lebo na to je už zavedený postup. Vy nemôžete nepustiť geodeta vymeriavať niečo, čo je vymerateľné a čo je v záujme tretej osoby, takže na to nemáte právo. Vy nie ste majiteľom zeme. Vy nie ste majiteľom zeme v tom slova zmysle, že môžete každého z nej vyhnať. Nemôžete. Náš geodet má štátnu pečiatku, ktorá mu povoluje vstup na pozemky v rámci výkonu jeho pracovnej činnosti. Stačí, nie? Stačí, asi si rozumieme. Vy môžete si myslieť druhú vec a takto vám povedal tretiu vec a toto a to je všetko fajn. No len to vám hovorím, že pán Helpe má náš list vlastníctva,
Pán Fabián má náš list vlastníctva spolu so Slovenskou republikou a pán Ďurán, vy ste zastavili pozemok, ktorý je náš. Mesto má náš pozemok 175.1, ktorý patrí jednoznačne z toho listu vlastníctva, alebo z tej kúpno-predajnej zmluvy nám. A vy všetci sa tvárite, že je všetko v poriadku. Není. Lebo všetci dedinčania boli ukrátení o možnosť predávať svoju pôdu niekomu, lebo vy ste tam ako mesto zasrali tú svoju štátnu cestu a dodnes ste nikomu nedali ani korunu. Takisto Hrádzu tam zasrali slovenský vodárenský priemysel a nikomu nedal ani korunu za jeho pozemky. A teraz Agrostav cez mesto tam zasral svoje pozemky, nikomu nedal ani korunu. A teraz pán Ďurán zasral náš pozemok aj s pani Šeďovou a povedal, že toto je ich pozemok. A není. To je dokázateľné, to není, že som si vymyslel a vy poslali také DVDčka, že my ťa budeme teraz súdiť, lebo ty si nás ohováral. Som nikoho neohováral. Nikoho. Takže k týmto veciam sa dostaneme vtedy, keď príde na to čas. Ale ja vám garantujem, že nič z toho, čo budujete, neostane kameň na kameni. Ja som vám povedal, cez tú banku, ktorú teraz otvoríme, neostane kameň na kameni. Otočím každý kameň, aby sme tú bránku dostali naspäť do svojho využívania tak, ako sme mohli. Tak, akože dám zbúrať váš plot, pán Ďurán, ten váš betonový, tú čínsku stenu, ktorú ste postavili ilegálne, lebo zamedzuje prístupu k nášmu plotu v rámci oprav. A nikdy tam nebude stáť. Ani polovica vášho domu stade pôjde. A druhá polovica nebudete vedieť udržať. Hovorte, čo chcete. Choďte sa sťažovať na NVIDIU, toto sú tí vaši ľudia a choďte na okresný súd, choďte kde chcete. My sme neurobili nič, my sme tam 43 rokov slušne žili, bez problémov. Potom prišla pani Šeďová a potom ste prišli vy a zastávali ste nám celý pozemok. Zabrali ste nám výhľad, zabrali ste nám všetko a teraz ešte vytvrdíte, že my sme tie špiny a tie hniloby, ktoré vám nepríjemňujú život. My sme tam žili celý život. Vy ste sa tam natlačili ako mačky a ste sa ohradili vysokým plotom. Dali ste si kamery, bo máte čo skrývať. My nemáme čo skrývať, my nepotrebujeme kamery. Vy máte čo skrývať. A látate sprava, zľava, stade a vy ste za čo uhráte. My máme list vlastníctva z roku 78. Vy máte list vlastníctva z roku 2020. Koho argumenty bude súd počúvať? Komu bol ten pozemok pridelený pred tým, ako sme tam prišli? Nám. My máme kúpno-predajnú zmluvu na tie pozemky, na ktorých vy teraz operujete ako firma. Nie ako rodinný dom, ako firma. Tam u vás sa nezastaví celý deň robota, tam všetko funguje. Takže o tom sme rozprávali minule, že len podnikajte zadabole, každý robte, čo chcete z domu, nikto vám nepovie nič. Tam má košu, tam má svoje smetisko. Teraz otvoria ten nový, otvoria tú nový stánok pre tie deti, ktoré prinesú z mlyniek. A výhľad budú mať rovno na košutové smetisko. Paráda. Klobúk dole mesto. Budete mať ceremóniu, budete otvárať tam ten dom pre sociálnej starostlivosti pre tie deti. A rovno sa budú pozerať všetci tí návštevníci na smetisko Košúta, čo vy tvrdíte, že je Nadabovská zvonnica a požiarna stanica. Smetisku. Takže asi toľko na dneska, lebo máme toho toľko, čo sa týka listov vlastníctva tak. Ale toto som považoval za dôležité oznámiť pánovi Helpenovi a pánovi Fabianovi, že už dlho nebudete vlastníkmi tých pozemkov, lebo ste s ním nemáte k nemu žiadny zákonný prístup. Od koho ste ich kúpili je váš problém, kto vám ich predal je váš problém. Ale ten geodét, ktorý vám ich vymeral, ten si mal dať tú námahu zistiť, komu patria listy vlastníctva 28 a komu patria listy vlastníctva 122. A nedal si. Takže toto celé, čo tam roje, slepé myši, to nedáva zmysel. To s tými magnetkami a chodili, toto môžeme, toto nemôžeme. Takže toto vy keď chcete veriť, pán Helpen a pán Fabián, že toto vás zachráni na súde a toto vám pomôže nejak predať tú parcelu pod tou cestou niekedy v budúcnosti. Keď niekto ju predá, my ju predáme. Ale predtým ešte dojde k tomu, že sa vráti majiteľstvo obce Nadabulej
občanom do rúk. A keď dá Pán Boh, že ja budem starosta, všetkých vás vykúrim. Všetkých vás vykúrim. Vykúrim vás. Všetci, čo máte domy na nezastávanom území, všetci, čo máte domy za zastávaným územím obce, vám zobereme všetky vaše práva, že stoja vaše domy na hornej pôde. A všetci títo špekulanti, ktorí sa snažíte nejakým spôsobom zarábať na Rožňave tým spôsobom, že Rožňa vám predá pozemky cez kataster a potom ich predáte im naspäť za nejakú navýšenú hodnotu. Toto všetko prejde súdom ako konanie občanov na Dabulej voči jednotlivým štátnym orgánom a toto všetko sa vráti do pôvodnej roviny tých majiteľov, ktorých sa to týka. Takže netreba si robiť veľké záujmy na tom o zrealizovanie nejakých veľkých obchodov s pôdou, pokiaľ ste kúpili pôdu od niekoho, kto neboli vlastníkom. A či vám sa dala rožňavský kataster alebo nejaký rožňavský rojeb, nejaký papier, a to sere pes. To nikoho nezaujíma na súde. To rojeb je len domáčka. Nikto vám to nepovie z rožňavských geodetov alebo z Rožňavy povedia, to je sveté, to čo je v rojebe, není. Pozrite si, koľko oprav chýb, pozrite si listy vlastníctva mesta, všade oprava chyby. Lebo každý, kto príde na to, že ho nejakým spôsobom mesto oškubal, požiada najprv opravu chyby. Mesto buď to vráti, alebo to nevráti. A keď to nevráti, tak ako pán Peter Čech sa súdi s mestom. Už od roku 2017. Bude sa súdiť. Ale nenaloží s tým pozemkom nikto. A takisto s vašimi pozemkami, ktoré máte na pozemku, alebo stavbami, ktoré máte na pozemku, ktoré patria pôvodným majiteľom, nikdy s nimi nepomôžete. A v podstate dojdete k tomu, že znížite cenu všetkých pozemkov a všetku hodnotu celej Nadabulej za to, že pomáhate budovať chaos. Lebo každý šikovný alebo chytrý developer povie si, Nadabula, ani tam nechoď, lebo za 5 rokov ti niekto zoberie pozemok. A toto je vďaka vám, toto je vďaka mestu a toto je vďaka takýmto špekulantom, ktorí majú svoje koníky tam, ktorí majú toto tam, ktorí majú toto tam. A pozemok, na ktorom máte, pán Zubko, koníky, je tiež náš. Tam začína pozemok list vlastníctva 122 a to je tiež náš, to nie je štátny. Takže aj vaše koníky budú mať problém tam zase zobať si trávku, lebo my stade si svoju pôdu vyberieme a my si ju ohradíme sami pre seba, lebo je to naša pôda. Takže pre všetkých vás developerov, akože pána Helpena, pána Fabiana, pána Zubka, budete sa musieť vyrovnať so mnou. A ja vám nenechám nič zadarmo. Nič, absolútne nič. To, čo je na papieri, to, čo bolo kúpené, to, čo bolo prevedené, to, čo bolo platné od roku 78 až do dnes, je dokázateľné. A ja mám všetky dokumenty k tomu, že to dokážem na súde. Takže, bohužiaľ, niekto vás uviedol do omylu. A zase sme len pri tom, choďte na mesto, choďte za rožňavskými geodetmi, dávajte si pečiatky. Nepomôžu vám, lebo váš list vlastníctva kúpa z roku 91, alebo 2019, alebo 2017 nemá prioritu pred vlastníctvom z roku 1978. A tam prichádzame do hry my. Lebo my sme boli majiteľmi listov vlastníctva 122 a 28. A dodnes sme. Takže choďte sa opýtať svojich chytrákov tam na pozemkový úrad pána Zdechova, na každého, že akým spôsobom vám povydelovali cudziu pôdu a na čo vám dali pečiatku. A sa im povedzte, rýchlo mi povedz, milý zlatý, z čoho mám odstúpiť, na čom zareviem. Na všetkom zarevete. Či je to cesta, či je to agrostav, či je to hrádza, či je to park rožňavský, ktorý je zastávaný vašim skladovým priestorom. Na všetkom zarevete. A čím ďalej, tým viac ľudí ma oslovuje. A čím ďalej, tým viac ľudí hraje na tú kartu, že toto treba skončiť. Už vám to trvá príliš dlho, už ste mali kopu času všetko uhrať, vyplatiť, zariadiť. Nič ste neurobili, len ste pozabučky cez kataster, cez mesto. Toto mi prepíš, daj mi pečiatočku, toto. Konec. Prajem príjemný zvyšok dňa.